Čaute, dneska mám pre vás také špeciálnejšie video. Budeme cvičiť s Dominikou Krištof, majsterkou sveta. Dominika nás tu bude čakať, budem robiť tréning podľa nej, takže snad neurobím hanbu. Sme tu? Tak, môžeme ísť na to. Dobrý, ako sa to mohla čakať? Áno. Budem čakať. Ďakujem. Už je tu? Áno. Bude niekde v lobby. No pozeraj sem, keď budeš si pozerať do kamery, pozeraj na seba. Ale tak, no. My sa ideme rozprávať. Dobre, ja som nervózny, aký som tu bol 50 000 ľudí. Však ale toto schovaj, daj si to pripni tu. Nechcem. A keď to mám takto, tak to mám strašne potom tu rozhoduje. Tak vyzerá. Takto. To vyzerá nejaký hmotný dom. Dobre. Čaute, vítam vás pri ďalšom cvičovnom videu. Nachádzame za sebou s Dominikou. A potom ja niečo poviem, uvidíme, ako bude vyzerať. Dobre, poďme, nech to nenatáčame hodinu. Ideme. Masku, fit. Čaute, nachádzame sa v Masko Fit, Alžbetenom dvore, Miloslavove. Máme tu teraz ďalšie cvičovné video. Bude ma tu trénovať dneska Dominika Krištof. Čaute. Je to majsterka sveta, majsterka Európy a majsterka vesmíru. Ale tak povedz svoje úspechy ty, lebo ty to asi vieš lepšie a by som to ešte doprietol. Tak ja by som povedala asi to najdôležitejšie. Som aktuálne dvojnásobná majsterka sveta z minulého roka. Aj tento rok som vyhrala. Pred týždňom majstrovstva sveta, takže asi na ten zbytok. Profička. Áno, pro bikini fitness. Takže sú to veľké úspechy. Dneska nás čaká tréning, budem trénovať vlastne podľa Dominiky, ako ona cvičí. Najhoršie je to, že asi bude zdvíhať väčšie váhy ako ja, ale nevadí. Snad neurobím takú veľkú hanbu. Tak sledujte video. Dáme si dneska ramena a potom čerešničku na torte, dáme si trošku taký dynamickejší záver. No, tak už sa teraz teším. Dobre, tak ideme na to. Takže mierne sa rozkročíš, lakte dopredu. Tu sa držíš. Tu vyfúkneš. Nadých, výdych, hore.
ale ja preto hovorím, že musíš tuto sa pripraviť, musíš rozmýšľať hlavou. Všetko, čo cvičíš, tak to robíš najskôr v hlave a potom to ide do tela, lebo ty sa musíš sústrediť, že áno, musím zároveň zdvíhať ruky, hej, to musíš všetko to ide cez nervový systém, hej, tak isto musíš sa sústrediť, teraz cvičím ramena, sústrediť sa na ramena, všetky problémy treba nechať za hlavu a keď chceš, aby to rastlo, tak musíš sa sústrediť a rozprávať sa s tým správne. Na to porastie teraz. No? Moje váhy. Kde si my? Lakte nie je tu, dopredu si dáš lakte, opreš sa, tlačíš hore, pomaly púšťaš. Pomaly a pomaly púšťaš, tak? A už máš hore. Pevné brucho. Hop. Pomaly púšťaš dole, ako keby si to brzdil, hej? 2. Brzdíš. 3. Len mne bolo, že desí mi, že to sú tvoje váhy a preto ja skončím. Nie, moje sú 12,5. Ježiši. Ale 12,5 s pomocou. Že lakte vytlačia. Že naspäť idem sama a lakte mi pomôžu a naspäť idem sama. No. Uj.
Ale hore to podrž. Podrž a pomaly pušťaj. 7. Hore podrž. Boli. Podrž to hore. 9. 10. Poď ešte 2. Raz. To boli 3. Ideš ešte jednu. Ježiš. Si myslel, že konec, hej? Si myslel, že si z každého cviku drž iba raz, Neviem, prečo som myslel, že 2, neviem. Pevne duchom, hlboký nádych. Pred seba jednoduchšie raz, ale teraz akurát nie, posledný mesiac. Ty jeden sa rozkročíš a vlastne ktorú ruku budeš zdvíhať, na tú stranu sa trošku nahneš. Že raz, 2. Hore, tak skús nemať úplne lakeť, ale trošku ho Ale fakt, že iba mierne, hej, aby to nebolo, že si vylúbiš lakeť, hej, trošku takto, iba jemne. Tiež, aby to nebolo, že máš prekúpil lakeť. Boli ma predlaktie, čiže ďakujem Filipovi za toto. 7. Poď. 8. Pomaly pušťaj. Poď, ešte jeden. Ja som mal aj ruku cítil, už nemôžem. Už preskočili. Čo teraz ideme spraviť? Rýchlu smrť. Ideme teraz na rýchlu smrť na záver. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your f***ing cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah.
Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase, let's face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Čakaj, to znamená, že stačí? Dal som to. Uj, Rýchla smrť, dobre? A čo bolo lepšie? Rýchla smrť alebo ramena? Vieš čo, tie ramena to lepšie. Ja, ale keď som robil s hlavami, tak som si oddychol. Ale to som si tedy oddychol celkom. Hej. Ale ja zabili tie angličaky. Uj. Angličaky sú smrť. Dobre. Práve som hotový. Ďakujem za tréning. To bola Dominika Krištof, majsterka sveta, Európy, vesmíru. Európy. Čo? Európy? Aj sveta, Aj Európy. vesmíru, aj Olympia. A pre ďalšie takéto videá dajte like, odber. Čaute. Na zdravíčko.